Dominik Ostrák je úspešným odchovancom žilinského futsalu. Za sebou má ďalšiu sezónu v kadri Lučenca, s ktorým opätovne dvihol trofej pre majstra Slovenska nad hlavu a rovnako aj za víťazstvo v slovenskom pohári. Navyše mu to tam aj padalo. V základnej časti zaťažil konta súperov 18 gólmi. Takto vidí uplynulú sezónu šikovný ľavák, počas ktorej sa mu darilo aj v najcennejšom reprezentačnom drese. Ja si myslím, že pozitívna. Čo sa týka klubovej scény, tak vlastne vyhrali sme ligu, vyhrali sme pohár, takže tam panuje spokojnosť a čo sa týka reprezentácie, tak sme sa dostali do ďalšej fázy kvalifikácie na majstrovstvá sveta, takže ideme sa pobiť o historický postup, snáď sa nám to podarí. Dominik si po futsalovej sezóne zahral aj na zelených trávnikoch. V posledných zápasoch sezóny sme ho videli v drese Bitárovej. Tak zmena to je celkom výrazná pre mňa, nakoľko v tej hale sa cítim o dosť lepšie. Tam trénujem každodenne, takže v tej hale sa cítim naozaj ako lepšie, ale je to fajn takto po sezóne sa držať nejakým spôsobom v kondícii a zahrať si s chalanmi. Je tu super partia, takže vždy, keď sa mi dá a môžem a je po sezóne hlavne, lebo keď je sezóna, hrať nemôžem. Takže keď je po sezóne, tak rád si prídem vždy zahrať a pomôcť chlapcom. Zajtra si nás naladte znova. Obzrieme sa za sezónou futbalového Strečna.